pozvanie je, ako sa robí a čo pozvanie vôbec vlastne nie je. Najjednoduchšie zo všetkého by bolo, keby si sa rozpomenula na to, ako teba pozval tvoj parťák do tohto projektu. Pamätáš sa na to? Zdalo sa ti to ľahké? Lebo rovnako ľahké to môže byť aj pre teba. Keď niekoho niekam pozývam, mala by som asi jasne vedieť, prečo ho tam pozývam, čo mu chcem povedať a prečo tam pozývam práve jeho. To sú základné stavebné kamene každého pozvania. Ak ja viem, čo pre mňa znamená sieťový marketing, ak ty vieš, čím ty horíš, čo teba na tom zaujíma, čo ty tým chceš vyriešiť, tak to vieš aj povedať. Vedieť a vedieť povedať sú ale dve rôzne veci. Preto sa naozaj oplatí sedieť s parťákom a porozprávať sa s ňou alebo s ním, čo toto pre teba znamená, aby si dokázala tieto veci povedať úprimne a autenticky komukoľvek, koho si na svojom zozname vybrala. A toto je ďalší uľahčujúci krok, pretože ak práca nad zoznamom bola urobená správne, tak ty presne vieš, prečo chceš toho človeka pri sebe. Keby ja som volala tebe, tak ti poviem, že mi ku mne chýba človek, ktorý dokáže dať pozor na to, či ja veci doťahujem nakoniec. Alebo že chcem do svojej partie človeka, s ktorým je fakt sranda. Alebo že ťa potrebujem, lebo si mega spoľahlivá. Alebo potrebujem človeka, ktorý sa so mnou rovnako nadýchne a pôjde ako my všetci. Toto je dôležité, aby ťa poznal, aby teba poznal môj parťák, ktorého na stretnutie volám tiež. Preto aj tebe poviem o mojom parťákovi, že je to človek, ktorý neviem si predstaviť, koho lepšieho a kompetentnejšieho by som na tú prezentáciu zavolala, pretože má predo mnou obrovský náskok. Nie je to človek, ktorý je typický šéf, ale sedí tam práve preto, aby ty si v realite videla, že to, čo ona robí teraz pre mňa, tak takú rolu chcem ja hrať pre teba, ak ty povieš áno na tento projekt. Pozvanie na stretnutie sa môže robiť naozaj veľa rôznym spôsobom. Áno, môžeme napísať textovku, to je jedno cez akú sociálnu sieť. Môžeme poslať hlasovku. Môžeš nahrať takúto videopozvánku, alebo môžeš chytiť telefón a ako my starí dinosauri zavolať svojho nového človeka, ktorému povieš, čím horíš, prečo sa s ním chceš stretnúť a prečo sa chceš stretnúť práve s ním, s tým, že tam budete na stretnutí traja. Asi je veľmi dôležité dohodnúť čas a miesto stretnutia, lebo bez toho sa stretnutie neuskutoční. Toto sú spôsoby, ktorými to môžeme urobiť a toto je pozvanie. Čo pozvanie nie je? Pozvanie trvá 2-3 minúty. Pozvanie nie je prezentácia samotného projektu. Samotná prezentácia má právo na čas, pokiaľ tebe záleží na tom, aby to stretnutie dopadlo vo váš všeobecný prospech, tak si dáme na to priestor. Takže ako zavoláš svojmu parťákovi tak, aby si to pamätal?